vítam na GameSpote Matea Helda, ktorý nám povie teraz niečo o svojom projekte GameCraft, kde sa snaží edukovať malé deti a pritiahnuť ich k programovaniu hier veľmi, veľmi zaujímavou cestou. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak začal by som, vlastne chcel by som vám porozprávať najprv o gamifikácii v edukácii, lebo s Marcovom Klimom sme vlastne vytvorili taký systém. Takýto systém, v podstate veľmi jednoduchý, začali sme s tým cez leto, s tým, že sme chceli začať robiť také inovatívnejšie detské tábory, ktoré by prinášali v podstate do oblasti edukácie také tie nové metódy, ktoré sú dostupné, ako napríklad unschooling, gamification alebo projektové vzdelávanie. A v podstate tento systém sa zakladal na tom, že deti vlastne mali svoje postavičky, ktoré si levelovali a za to klasicky získavali potom odznaky na skaute. V podstate celý tábor bol nadstavený tak, že deti v podstate sa mohli slobodne venovať, čomu chceli. Mali tam oblasť športu, počítačov, kreativity a remesiel, kde mohli napríklad robiť aj také aktivity, ako napríklad tlačiť na 3D tlačiarni modely, ktoré si namodelovali v Minecrafte, alebo pracovať v Scratchi, Khan Academy a podobne v podstate. Akože po tomto tábore, tak toto tam nejak prebiehalo, každý si prakticky robil, čo chcel, taká malá anarchia, ale fungovalo to. A po tomto tábore v podstate sme mali veľmi dobré ohlasy od rodičov, prakticky skoro 100% pozitívna spätná väzba. A zistili sme v podstate to, že gamifikácia naozaj v tom vzdelávaní funguje. A že napríklad, čo sa ukázalo, že deti napríklad boli ochotné počítať cez prázdniny matematiku, len na to, aby získali body, tak sme im vlastne pustili Khan Academy, oni si plnili svoje úlohy a za to vlastne potom získali body. A samo dieťa prišlo za mňou, že či si môže pustiť matematiku, pretože ono chce získať takto ďalšie body a odznačky. V podstate, tak s touto vedomosťou som sa rozhodol, že vlastne tú ponuku rozšírim a v podstate Komenský povedal, že škola hrou, podľa mňa dneska už sú tie možnosti ďalej, tak prečo nie je škola počítačovou hrou? A preto som sa rozhodol vytvoriť vlastne kurz vývoja počítačových hier pre deti, kde sa v podstate zábavnou formou môžu učiť programovať. Začali sme pracovať v podstate s dvoma programami. Prvý je Scratch a Stencil, ktorí umožňujú v podstate, ukážem, preskočím, takýmto spôsobom nejakým programovať veľmi jednoduché hry. Prakticky je to také ako keby skladanie puclí a deti to veľmi baví. Pripravil som im dopredu niekoľko akože ukážkových hier, s čím vlastne deti začali úplne bez problémov podľa návodu. A potom vlastne tí šikovnejší už začali potom neskôr robiť vlastné hry a postupne sme prešli aj na stencil. Takže prakticky 8-ročné dieťa je schopné naprogramovať Flappy Birds alebo nejaký jednoduchý Mortal Kombat. Alebo Tamagočiho, akože v podstate ide o to, že toto, tá hra funguje, tam ide len o to, že koľko jej venujú ďalšej pozornosti, už jak ju spracujú, jak ju ďalej posunú graficky, ale základný koncept tej hry vždycky akože fungoval, takže je to normálne plnohodnotná hrateľná hra, takže v podstate takto to nejak vyzerá, deti teda programujú, získavajú odznačky a máme tam zasa tento systém úloh, že nie všetci programujeme to isté a teraz ja som pred tabulou a robte, ale každý si ide vlastný tempom a pracuje na vlastnom projekte. Tým pádom tam má aj tú slobodu, že sa môže
odčleniť a venovať sa tomu, čo ho naozaj baví. Že vymýšľajú dokonca deti vlastné hry a v podstate decka sú naozaj nadšené asi takým štýlom, že pýtajú si odo mňa domáce úlohy. Asi 5-krát mi volali domov, že jak toto vyriešiť a takýmto spôsobom. Takže ja si myslím, že v podstate táto generácia Z má dneska také možnosti, že keď budú mať v podstate 15 rokov, tak naozaj budú schopné vytvoriť plnohodnotnú hru, ktorá je predávateľná v podstate. Pri tomto kurze spolupracujem s týmito partnermi, oni nám v podstate zabezpečujú aj garanciu certifikátu, ktorý robíme pre deti a ešte okrem toho robia veľmi zaujímavé prednášky pre decka. Takže takto to nejak funguje. V podstate tu je na mňa kontakt, že keby ste mali záujem s niečím takýmto spolupracovať, tak ja som otvorený každej spolupráci, aj každému nápadu, ktorý nás posunie ďalej a budem rád, ak sa mi ozvete, alebo takto aj po prednáške v podstate. Ďakujem za pozornosť. Môžem poprosiť nejaké otázky, keď budú. Ešte by som poprosil naspäť na tie kontakty, ja si to môžem. Tá bodka je na schvál, tak? Áno. Nemusí tam byť. Ďakujem teda. Dobre, ďakujem teda za prezentáciu projektu. Ono, Maťa, naozaj ten projekt začal tak, by som povedal, pionierský tu na Slovensku, lebo nič podobné neexistovalo a naozaj, keď som to videl na vlastné oči, ako 8-ročné deti vám vytvárajú Flappy Birds za pár minút po krátkej inštruktáži, tak z toho som bol naozaj prekvapený a pritom to nie sú nejako extra talentované deti, je to naozaj taký zber, čo sa pozbieral po školách. A naozaj to má zmysel, pretože tie decka nasávajú tie informácie ako špongy a úplne neuveriteľné. A vlastne je to aj taká hodená rukavica do plena, lebo vy ako skúsení developeri naozaj máte strašne veľa informácií a skúseností, ako robiť hry a práve tie decka očakávajú, že im niekto podá tie informácie. Ale nikto taký nie je, takže Maťo hľadá parťáka alebo parťačku, ktorý by to s ním ťahal ako zaujímavý projekt. Vyzerá to, že na školách by sa mohlo rozbehnúť konečne ako výuka počítačové hry. No a ešte vám len chcem pripomenúť, že teraz najbližší víkend je Next Game Expo, čo organizuje Sektor. Je to teraz sobotu, nedeľu a budú tam taktiež veľmi zaujímavé prednášky, ktoré sa týkajú vývoja počítačových hier. Tak pokiaľ cez víkend bude pršať a nemáte žiadny iný program, tak ste vítaní na Next Game Expo. Ďakujem.